čo ja už nepijem, ja to jebem. To sa nie dobre. Počkej, to je jaká exkluzivita práve, čo si zajebal. A to by som postavil celý automat, tým to mal začať. Chce to viac lover, daj mi ich viac. Nech mám o čom písať, nech si zavidím sám. Dojdi na pohreb, tak za 10 rokov, lebo týmto tempom viacej nedám. Čo s tým novým albumom, chlapci? Vy ste na ňoho extrémne hrdí, ak som to správne pochopil. Úplne, jasné. Aj u vás platí taká tá vec, že posledný album je vždycky ten najlepší? Áno. Určite. No, jednoznačne. V tom období najlepšie, čo sme zo seba dostali, alebo čo zo seba dokážeš dostať, podľa mňa. A aký máte vy na to ohlas? To je druhá vec, že ako to vnímame my, ako to potom budú vnímať fanúšikovia, alebo niekedy môžeš mať, že táto vec bude určite hit, ale vlastne vôbec není hit a hit spravia fanúšikovia z nejakej iné veci. No to nikdy nevieš. Ani ako to nemôžeš robiť za tým účelom. Sú niektoré veci, ktoré už 100% nevieš, že budú, ale to je také, že vieš, že spravíš si vzorku. Čiže púšťaš to ľuďom, kamošom, hoci komu a sú z rôznych nejakých vrstiev a rôzne veci počúvajú a keď sa to páči, že 20 z 20, tak vieš, že asi to bude drba. Ale väčšinou akože nevieš niekedy, čo vystrelí. A za tých 10 rokov sa vám už museli troška vyseparovať tí fanúšikovia na takých tých skalných a iba tých, ktorí si to idú kvôli tomu, že no, to je aktuálne. Niekedy dojem, že my máme úplne, že takých fanúšikov, že až milujúcich, vieš, že vyslovene. No, mne chodí extra veľa followerov takých, že Aťka, nerieš, no. Maťko, nerieš, to bol nejaký challenge, alebo to sa nerieš? Nebol, vôbec. Ja, čiže to oni robia sami od seba? Áno. OK. A však to je zlaté, to je super. Môže sa ti zdať, že môžem všetko mať, to vôbec ja chcem viac, to vôbec ja chcem viac. Môže sa ti zdať, kým ty budeš spať, ja pôjdem stále viac, pôjdem stále viac. Niekedy sa cítim tak, jak chodiaci bankomat, život stojí tak, ja môžeš teraz musím strachovať. Čo vy robíte? O tebe ľudia asi v podstate vedia, lebo to asi hypujú aj iní rapperi. A Gábo, ty čo robíš? Pičoviny. A okrem toho, že čo ti dáva peniaze? Akože ja som normálne stále pracujúci. Stále. No a peniaze vlastne nemám. Akože ja mám trvalý pracovný pomer. Ale to je jediný trvalý pomer, ktorý ty máš. Áno, ďaká Bohu. Koľko dieťa drevo. No a ináč, toto je žebra, ináč, mohol si ho najebať. Akože dali by sme to no, s tým. No, to určite áno. Vieš čo pracujem? Ja pracujem ako ITčkár. OK. Ja som fakt si nevedal predstaviť, že čo môžeš ty robiť. No. Jak na to kolegovia tvoji kúkajú na tvoju robotu? Keď ma tam vidia, tak kúkajú. Podľa toho, či ťa vidia na gauči? Ale v pohode. Akože nereší sa to vôbec. A je tam aj nejaký taký cieľ, že by ste jedného dňa sa chceli na tú robotu vydrbať, alebo vás už som sa chcel a vlastne by som mohol kedykoľvek, že tak je to nastavené, ale pokiaľ ma to nelimituje a mám to super prostredie a tá práca ma stále baví, tak prečo? Ty si to zvažoval, že k januáru a ešte sme tak aj sa rozprávali, že kokože, radšej počkaj ešte, no. Uvidíš a vidíš, dostala tá situácia a vlastne. Počúvaj, ja som chcel dať výpoveď vlastne, že ten prvý marcový týždeň, kedy sme vyhodili album, hej, lebo marcu, ja už som tam, keď sme ho dokončovali, tak som tam skoro vôbec nebol, kamože posledný mesiac som tam bol, ja neviem, strašne malinko. A už som si povedal, že OK, že však kokos asi tam nebudem držať miesto niekomu, že pôjdem teda ďalej, že už sa na to vykašlem. No a vlastne vydali sme album a 4 dni na to zavreli. Tak ja som chodil normálne do roboty a vlastne som aspoň mal čo robiť. A je to aj taká akože nejaká méta aktuálna, že vo vašich životoch, že zbaviť sa tej postrannej roboty a už to naplno robiť, že iba muziku. Veríte tomu, že tá muzika vás môže uživiť a ale dlhodobo, vieš? Nás akože živí, nás normálne reálne živí, vieš, keď si pozrieš, čo máme napríklad autá aké, alebo kde bývame, dobre, tak to by sme nemali z práce. Ale zase Stráky zase povedal v skladbe, že si kúpil nové auto, aj keď na ňo nemal nové. Áno, však lebo to musíš tak vymysleť. Nikdy nemáš na nič peniaze. Hneď. Starý, napríklad ja sa už živím iba muzikou, ale nie len napríklad, že našou muzikou, ale tak stále mám nahrávacie štúdio, ktoré už mám asi 3, za chvíľu to bude 13 rokov, vieš. No a popri tom som robil ešte teda v inom biznise a teda v gastronómii. A tieto aj dve veci. Tvoji rodičia robili gastronómii, alebo robia, nie? Áno. Tak ja keď som sa nevedel rozhodnúť, že kam ísť na strednú,
tak som nejak dal, že pôjdem teda v šlapajách rodičov, že to som si vybral takú tú jasnejšiu cestu, ktorú som vtedy mal. Rozmýšľam, že kam som sa to narodil. Cash, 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 cash. Učím sa s tým žiť, často musím sa s tým byť. A tak idem, až kým ma to celé nezlomí. Ja som napríklad už gastronómiu so štúdiom a s koncertami a so všetkým sa mi to začalo byť a obidve veci som potom tým pádom robil iba možno na 50%, čiže ja už som bol na takom, že už si musím vybrať, že buď budem robiť poriadne v gastre a budem chodiť na koncerty a to tiež mi nedávalo nejaký zmysel, alebo budem teda zamakám poriadne v štúdiu a nebudem robiť popri tom nič iné, vieš, a budem sa venovať našej hudbe a hudbe ostatných interpretov, ktorí tam buď chodia nahrávať, alebo ktorým robím zvuk, vieš. Jak si povedali, že hudba vás živí, je nejaká konkrétna suma, ktorú ste už predtým mali v hlave, že okej, keď toto budem zarábať hudbou, tak už to beriem tak, že hudba vás živí? Absolútne. Lebo ľudia žijú, že z 500-600 eur, vieš, že to je kvázi tiež tá práca. My sme, chvála Bohu, naučení tak, kámo, že ja som 5 rokov z 500 eur. No, že som úplne v pohode s tým, že sa normálne zo dňa na deň uskromním a nejak to neriešim a prežijem z toho, čo je, vieš. Ale možno zatiaľ, vieš, že tým, že ešte ste sa nedostali k takým fakt, že veľkým peniazom. Potom je možno ťažšie. Ani neviem, či by som sa chcel, ja som teraz úplne v pohode tak, jak to máme a mi to vyhovuje, lebo zbytočne si nemusíš niekam vyskakovať a na druhej strane si vieš, v pohode. Si vieš dopriať naozaj to, čo chceš a potrebuješ. Dopriať som si za posledné 2 a pol roka, alebo možno za 3 roky také veci, o ktorých som možno sníval ako soplák, že na toto, keď si raz zarobím sám, tak budem spokojný. Napríklad? Napríklad, keď som bol malý, sme jazdili motokári s otcom. A financoval to samozrejme on, lebo ja som mal vtedy, to bolo od nejakých 9 do 13 rokov možno. Potom sme motokáru predali, lebo možno aj z mojej strany som to vtedy inak vnímal a už som nemal o to možno taký záujem, lebo som bol prelietavý, sorry, lebo som robil viacej športov vždy. A nič ma nebavilo dlho, vieš. No a pre otca na to, aby sme tam chodili, ja neviem, raz za 2 týždne, to nemalo žiadny význam potom tlačiť do toho peniaze. A teraz keď som dospel a boli sme sa párkrát s chalami povoziť na motokárach, tak si hovorím, že koľko záleží teraz má takú motokáru, že ktorú by som si mohol dať sám a ísť sa voziť v podstate kedy chcem. Uh-huh. Tak to som si napríklad splnil. A to tiež není lacná záležitosť, to ti povie každý, kto to jazdí. Lebo to nie je len motokára, ale vždy tam niečo rozjebeš pri každom jazdení. Čiže stále tam treba niečo meniť, stále tam treba niečo servisovať. Aby si mohol jazdiť, tak potrebuješ mať komplet veci, kombinézu, helmu, vieš, a Helmut. Musíš to mať niekde v garáži. Helmut v garáži je veľký strop. Hej, môžeš mať aj toho, no, keď ti niečo nevíde. Takže toto je napríklad jedna z tých vecí. A neviem, chceli sme s priateľkou sa voziť na bajkoch, tak sme si kúpili bicykle, vieš, na toto leto. A teraz mi z toho tiež jebe. Ale svojím spôsobom sú to stále také skromné sny. Lebo Bráško, myslím to si, je že... základ. Ale dneska napríklad tá generácia detiek idú podľa mňa do toho s tým, že chcú mať bavorák, zlaté reťaze, diamanty. Hej, ale majú ani piču, ani ju nebudú mať, podľa mňa. Zlaté reťaze mám zlaté reťazky a s tými som tiež úplne poradný. Ja tiež. Ja lebo som si tiež, okay. Že úplne biele, keby som takto bielý a jebne si na seba pol kila, tak to tiež nemusí vyzerať úplne dobre. Ja som radšej taký minimalistický, vie, že ne každému sa to úplne hodí. Koľko si predstav, ono to aké vie, že postupne na sebe, čo ti jebe. Som bol smiešný, jak hajzol. Tak hlavne by to vážilo možno viac, jak ty. Je to dosť možné. Skôlim ja by som si nedal ťažké reťazky, ja by som si dal také sprímanie, iba jak vlas. Alebo vyfúknuté. Čiže to úplne stačí. Ideme za predom, preč von. Nevieme kam ideme, chodíme len tak random. Na sebe oblečenú mikinu s vlastným brandom. Utekám pred ňou, pred ženskou, pred švarbou, pred deckom. Pred týmto všetkým drbnutým hľadám si vlastné hnezdo. Je pre vás dôležitý ten zvuk a ten všetko okolo toho, lebo dneska mám pocit, že chalani si proste kúpia mikrofón za 200 eur, tam nahrajú celý album, vymastrujú to cez nejakú stránku, ktorá im to spraví za pol minúty a dávajú to von. Ja som teraz pozeral dokument o Lil Peepovi. Preto to má 30 pozretí niekedy. Tak ale nie všetci, podľa mňa. Nie všetci. V Amerike, vieš čo, nemôžeš to porovnávať s Amerikou, lebo tam je úplne iný trh, vieš, tam koľko SoundCloudoví reperi robia také obrovské čísla, že sa ani nedá porovnať, čak tam väčšina teraz tých mladých hviezd, čo povychádzali, tak povychádzali vlastne zo SoundCloudu a v podstate z ničoho, vieš.
Ale tu, keď to spravíš, tak znieš jak úplný kokot, podľa mňa. Ja si na zvuk samozrejme potrpím, lebo mám rád, keď veci všeobecne, ktoré počúvam, vždy samozrejme ma baví, ako to hrá. To je jedna z vecí, ktorú musí mať pre mňa skladba. Takže určite áno, za mňa je to úplne, že number one v tomto. Ale pravím, na druhej strane, dneska tí mladí chalani majú také možnosti, aké sme my ani zďaleka nemali. Čiže si presne kúpiš koko nejaký našľahaný mikrofón, ktorý napojíš cez USB. ale vidíš, dá sa tak fungovať. A vieš si už aj doma nahrať, proste spraviť nejakú dobrú nahrávku, z ktorej dokáže nejaký mix inžinier proste spraviť normálne, že skladbu. Je to v pohode, dá sa to. Nemáme domov, oni volajú ma naspäť domov. Kartáme chce byť už jasné domov. Nájdeme šťastie, stále sme len deti, ktoré chcú mať niečo vlastné. Ja volám to bez magej, Volkswagen. Vyzýva prázdnoto, rodičia sú dávno preč. Že sa majú všetci fajn, verím. Jediný som ostal sám, doma ako Kevin. Aké boli tie roky pred tým, ako ste vystrelili? Ja to tak nazvem, že vystrelili. Normálne, úplne brutálne. Ja som neže veril tomu, ja som to vedel, že to dáme. Ja som nebol nijak ináč nastavený, to neexistovalo pre mňa, že ne. Toto je ináč halus, toto mi povedal zatiaľ každý úspešný muzikant. No, ale to musíš, ja osobne za mňa ti môžem povedať, že v tom čase, keď ma to naozaj že najviac bavilo, to boli práve tie roky, alebo pár rokov teda predtým, tak ja neviem, ja som si napríklad pustil hudbu, vedel som, že teda vybrali sme si nejaký beat a ja som ten beat vedel normálne, že naspamäť som ho mal v hlave a hral mi prisahanti, celý deň mi to hralo v hlave a celý deň som to vymýšľal. Jednoducho nebola sekunda toho, čo by som na to nemyslel. A takto som bol nastavený a to som vedel, že proste nemôže sa stať nič iné. Pamätáte si ešte svoje prvé ja za Majkom? Kokot, to mu ver. Ja som bol roztrasený, jak hajzel, jak žid pred popravou. Zakoktal trošku. No teraz, keď sa spätne pozriete na to svoje ja, tak čo to bol, kto to bol? Skúste mi to tak opísať každý. Čo, kto to bol? Nikto. Akože, to si vtedy, keď sme to skúšali, tak sme mali koľko 15 rokov? Čiže to sme boli deti. To sme boli naozaj, že reálne. Nahrávku kámo som si spravil, keď som mal, že 12 rokov, keď som bol ešte na základnej škole a... To nie si ani vyprofilovaný človek na kazetu, ešte, vieš. To som si napísal v školskej lavici nejaký text, ktorý nedával nikomu zmysel ani mne. A také tie prvé kontakty z hudbou. Mne nedávajú ani moje doteraz zmysel. Častokrát nemusia, no. A tebe ani nemusia, hlavne, že to ľudia chcú, vieš. Chcem postaviť svoj chrám, už len kúsok, što? Mám už len malinký kúsok, hrachom, kým budeme plusok, peniazok, utopí smutok, aj keď to vyznie dosť ľúbo, nikdy mi nebolo ľúzo. Nemáme domov, oni volajú ma naspäť domov, ja tam nechcem byť už desne domov. Nájdeme šťastie, stále sme len deti, ktoré chcú mať niečo vlastné. To je to, že robíte hudbu pre seba, stále viacej pre seba, alebo pre ľudí? Pre seba, kámo. Keby sme to mali robiť tak, že ideme to robiť že pre ľudí, že vyslovene, tak ti to dá nabudku strašnú. Tak to ťa rýchlo omrzí, no. To sa ti vráti extrémne. A kebyže máte výpichnúť, nemáte ani jeden song za celú vašu éru, ktorý ste vyslovene robili cieľene? Ne. Jedine, že by za peniaze. Ale okay. Taký sme nespravili. Lebo nedali dosť. To je ako napríklad s partnermi, že my si napríklad dávame pozor, že s kým pojeme do nejakého dealu za 5 korún, to vôbec nemá pre nás žiadnu váhu. Chápeš, že radšej budem úplne v kľude sa venovať ďalej tomu, čo robím a nemať nejakých 500 eur za nejakú trápnu reklamu, lebo to mi nedáva akože význam. A pre mňa je to extrémny smog v sociálnej sieti nejakého interpreta, to tam nemá čo robiť, vieš. Preto máme napríklad, že dlhodobo Monster a dlhodobo Streets, tam sme úplne fresh. Spravili sme nejaké oné, nejakú letnú kampaň. Jednorazovky, za ktorú sme si vypýtali toľko peňazí, čo sme mali predstavu a preto sme do toho išli. A tak sme si to vlastne celé ošefovali sami. Muselo to byť podľa našej predstavy, lebo sa nedám namočiť do niečoho, kde sa budem cítiť, že trápne alebo nekomfortne, alebo tam ja prestane fungovať vždy, vieš. Máte aj nastavenú nejakú presnú látku? Ešte tiež ja preruším, že tam by som naviazal napríklad na to, že strašne
veľakrát nás volali hrať na nejakú oslavu. Aha. Na oslavu v živote nepoviem hrať, Braško. Fakt? Ani svojmu kamarátovi. Vážne? Vážne. Ja mám proti tomu proste nejaký problém sa vo mne stal a je mi to také neprirodzené. OK. Ja by som to chcel mať, ten perform akože v klube je OK a na veľkom stage, a keď chcete sa dojsť pozrieť, tak sa dojdete pozrieť tam, kde to proste máme pripravené, a to je pre mňa ten raj, v ktorom sa ja vyžívam. Nechcem chodiť po oslavách, kámo, to je, že keby sa stala taká vec, že niekto ti tam dá peniaze a teraz sa tam všetci ožerú a oni si budú mysleť, že si zrazu ich majetok, vieš. Áno, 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 toto úplne chápem. Toto keby sa mi stalo, kámo, tak normálne mám depresiu z toho. Toto v živote sa nechcem dostať do takejto situácie, čiže radšej sa tomu vyhnem skôr. Takže stále hlavne proste umelec. Určite. V pohode, že ja niekedy nechcem hrať ani normálne koncerty. No. Kokot, ale vieš, to je ten paradox, môžeš, že napríklad pred pár rokmi možno by ste dali neviem čo za to, aby ste si vôbec mohli zahrať, a dneska máš stav, že niekedy sa ti ani vlastne nechce. No, stalo sa. Nemať problém s nikým je tak po piči, nechce sa mi strkať v pandorici. Anál ma neláka, radšej panáka, lebo rád vstávam po opici. Čau, čau, zdravím majstra, oblízala vajca mi tvoja frajca. Pamätáš, jak si mal v piči nás, nehnevaj sa, dnes mám v piči ja. Čo vy počúvate doma, jakú hudbu? Doma nepočúvam nič, tam mám úplne, že najradšej ticho. Doma tiež nepočúvam. No, ale v aute, v aute. Preto sa to pýtam, lebo vždycky mi povedia interpreti úplne iný hudobný žáner, ako oni sami robia. Alebo veľakrát mi to tak povedia. Častokrát, áno. Slovenský rap vôbec počúvate? Vôbec. Vôbec, že? Lebo lepia na teba cudzie veci. Iba, no. iba to, čo miešam a nahrávam. No, takže skoro všetko, nie? Ale keď niečo vyjde nové, zaujímavé, ja si to určite, že vždy si to vypočujem zo zaujímavosti, mm. vieš. Ale keď jem v aute, tak určite si nikdy nepustím vyslovene, že slovenský rap, keď sa bavíme o tomto, vieš. Akože fakt, že z chuti si to nepustím, vieš. Už to mám tu teta. Božko, táto krabička mi dala teraz pektu na piču, jak sa to... Aha. Nastoknem vám tam slámky, dobre? Buď taký dobrý. Ty si kukút! Čo to je? No to je ten tvoj rúžový dinosaurus, čo si si vybral. Persi. To podľa mňa takto vyzeráš ráno, keď sa ty zobudíš vedľa nejakej ženy, že čo to je? Kamoško. Ani neviem, vieš. To, čo si si vybral, Gabko, 10 minút dozadu. Máš tam, že Dreamosaurus. Môžeš si niečo prijať? Viem, nejdeš si to so mnou, je mi potom hovno. Nepýtam sa, koľko smiem vydať ďalších songov. Idem s ďalšou bombou, nebudem až homeboy, yeah, yeah. Nebuď obmedzený pri mne, yeah, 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 yeah. Povedz mi, že čo vy robíte mimo muziky, lebo ľudia vedia, že ako tvoríte hudbu, vidia vás v klipoch, vidia ten váš. Ja chodím do roboty, chodíme, podľa mňa teraz strašne veľa sa nejako pohybujeme, že robíme nejaké športové aktivity. Začali byť aktívne, to je inak super. To si ja pamätám, že ešte také 2-3 roky dozadu, tak s ním to ste mali celkom problém. Úplne. Že ste žili iba taký ten lifestyle, že keď som vás niekde stretol, akože Animal Tour povestné, ja som mal tiež možnosť byť súčasťou jednej tej zastávky a tu som dospával týždeň. A dodneska nezabudnem na to, že Gabo mi povedal naprvu, že starky, dojdi za mnou, prosím ťa, za pol hodinu, lebo teraz každého pošlem tak do piče, že sa z toho nespamätá. A ty si tam ležal a frajerka ťa hladkala jak ratlíka po hlavičke, len aby si to vydržal backstage. Ja som bol v ďalej kolme, kámo. To bolo to vlastne to v Bratislave. Bolo vlastne na, áno, áno, to bol Bábilon, bratislavský, no. A to bola vlastne posledná zastávka. Tá sme si obidva mysleli, že určite niekto exne. No ja som asi bol aj kúsoček. No, no ty si nebol ďaleko od toho, však to si pamätal, že si tam menili uteráky. Bledy, zelený, hociaký. Ale nakoniec to bol najlepší koncert vlastne z celej tej... Tak tam tí ľudia to extrémne potiahli. To... Ty si si hlavne aj zažil takú tú vec, čo moc nezažívajú interpreti, ale možno je to aj úzko spojené s tým, že na každý interpret má 40 kg s topánkami, že ťa nosili ľudia, nosili, a po ceste ti niekto ujebal telefón. Neujebal, mne vypadol a oni mi ho vrátili, kámo. Oni mi vrátili peňaženku, telefón, všetko. Ok, lebo vtedy tam začali nadávať ľuďom, že kto komu ujebal telefón, vypla sa hudba, to si úplne pamätám. No, to bolo cool. Tak lebo mohli, akože lebo oni mi to nepovedali, vieš, oni zrazu sa na mňa spikli a už len vidím, jak ma držia tý kokos. A jebli ma tam, no. Však ale tak to je úplná Amerika, podľa mňa. To obehni správa, Brášku, kľudne. Máme tereňáčik. No ale nový album. Áno, to bol Maťo Žrebný. Áno. Hej. Mm-hmm. Ale precítil si mi prejsvisko. Môžeš. Maťo, pozdravujeme ťa, sorry. Poď so mnou, pokoj. Nenechaj sa budiť so snou. Non stop, tempo. Vyletí
ideme spolu po strop, tak poď so mnou. Pokoj, koj, nenechaj sa budiť zo snov. No stop, stop, tempo, vyletíme spolu po strop. Jaký máte najhorší zážitok z koncertov? Vždycky taký iba, že ti to tam niekto dojebe, čo sa týka promotéra. To je vždy, alebo vibe, vibe, no, že ťa tam niekto strašne otravuje. Toto mne vádi pred koncertom, keď sa chcem sústrediť a chcem mať tú polhodinku pre seba. Stále ma niekto s niečím otravuje a nejakí chalani mi chcú púšťať nové tracky, pritom akože ja som v pohode. Ja s každým aj pokecam aj všetko, ale vždy po konciku, vieš. Pred koncertom to nemám rád, lebo chcem mať taký ten svoj kľud. Všetky by sme vás chceli pozvať na Nerieš OK Tour. Kedy to začína? Prvá zastávka je už prvého teraz. Tiho, ale čo vám chceme určite povedať, že 29.8. je krst v Bratislave. V Babylone. Presne tak. A tam to bude zase veľkolepé. Tak, koľko máte zastávok? Ešte nevieme. Ešte neviete, že koľko ale máte zastávok? Ale akože dosť. OK. Yo, koncert, stage, 10 kilo slávy, hotel, fame, chceli sme byť s nami. Mne to niekedy príde tak, že ľudia začnú ceniť takých interpretov, dajme tomu, že neznámych, alebo o ktorých ľudia všeobecne nevedia, začnú ich ceniť až vtedy, keď ich začnú hypovať známi interpreti. Ja mám zase dojem. Prirodzene, lebo sa k ním dostanú, vieš. Že pre mňa bolo také, že mal som dojem, alebo respektíve, aspoň ja som to tak vnímal, že tí ľudia, keď sme boli práve takí neznámi, tak keby si to viacej vážili, že oni už akože o tom vedia, že nás počúvajú, ale že nejsme ešte tak prevarení, akoby, chápeš? Uh-huh. Že vtedy som mal dojem, že to taký, ten fanbase bol taký... Aj tak spätne teraz, že však ja som vám to hovoril už vtedy a vtedy, no. Že chala nám to pôjde. Takže nikto ste mi neverili. Hotel, drink, ľudia, čo skáču pod nami. A v tom, drink, postali sme sami. Sníval som ako soplák, ja, že budeme sa tým živiť, zarábať a robiť, čo nás baví. Ale dnes viem, že to nechcem, aby mi to pokurovalo rodinu a vzťah. Ja chýba nám ten chill, keď sedíme v aute, jazdíme v barde. Predsa nevládze a bojí sa stále, že čo mi zas nájde, keď sa odbíle. Ty si mal niekedy, Gabo, taký zážitok, že si tak vyspytoval život? Čo aj každú nedeľu asi. No, vždy keď šoferujem a nestíhame na koncert. Ty kokot, no ináč akože áno. To sa čudom, že si nepovedal akože číslo 1. Nenapadlo ma to, lebo teraz ideš v pohode. Tak som taký zmetený, vieš. Ja, tak už som tak viac ukludnený. Ale akože áno. To je také, jak istý, neviem, že do lietadla. Ten istý efekt mám. Pociťujem. No inak však povedz, aký si mal v lietadle feeling, no. Keď sme nastúpili do Barcelony. Upiči, ja som bol jak bomba. My sme starí, ja už som teda letel, ja neviem, možno 5. krát alebo 6. A že nalakajte sa, není to dobré. Áno. Do piče. Že vraj sme, teda ja som prvýkrát letel, ale že vraj to nebolo dobré. No. A teda z tých všetkých letov bol práve tento zrovna najhorší, že my sme zlietali z Bratislavy a boli také z Viedne. Aha. Také turbulencie, kámo, že mne nebolo všetko jedno, ale moja priateľka s Gabom leteli prvýkrát a teda oni nevedeli, že či to je vlastne zlé alebo dobré, vieš. No, a ja som tý koku tam bol bledý, že fú. My sme vysmiatí boli, vieš, pohodičke. Ale že tak to má byť, ty si myslel. Ja no. Som tam oné mal už jacky naložené. A naspäť akože tiež to nebolo úplne fit, keď sme išli odtiaľ. No naspäť bol problém ten vietor, ale zase bolo to kľudné. Čavo to dal tak, že to musel byť, ja neviem, že starý vojenský pilot, lebo ani sme necítili, že sme dosadli na zem. Nechaj nás snívať naše sny, nechaj prežívať tie dni, nechaj nás dookola robiť tie isté chyby, nechaj dýchať ten kyslí, nechaj dobíjať ten drink, my chceme stále, stále, stále žiť. Viete, čo má? Viete, čo ma extrémne zaujíma, že v tej skladbe obidvaja spomínate ženy a ty v spojitosti, že keď si najebaný, tak vypisuje ženám, či táto éra už je za tebou? Nie, to už je za mnou. Ale to má tak skoro každý chlap podľa mňa. Áno, to bolo v tom období, kedy sa naozaj priateľka bála, že keď sa ožereme zase, pôjdeme niekam na koncert a nebude so mnou, že čo môže odo mňa očakávať, lebo tak som mal to akože späté s mojou minulosťou. Ale už to sme sa preniesli a už je dobre. Čo máte vy za ženy, alebo čo je tvoja žena zač, že toto celé ustála? Je to aj taká... Ustála. A keď to povieš ty, tak už na to niečo bude. Takú ženu nájdeš iba raz za život a už to teda musíš zvážiť, že
Pozdravujeme. Či si pozdravujeme. Či si to naozaj začneš vážiť a či si to dokážeš včas uvedomiť, vieš. Takže ja by som nič nemenil, Bráško. Ale vy som za to veľmi vďačný. Už dosť dlho ste spolu, nie? Už to bude za chvíľu 7 rokov. Tak to je dosť. 6,5 roka. Je to dôležité pre interpreta, aby jeho partner absolútne mal také pochopenie, pretože čo robí. Áno, zo začiatku sme s tým bojovali, čo ona to mala, ona to prežívala s nami celé od začiatku, čiže ona aj vidí, že čo sa všetko okolo nás deje, jak nás to nejakým spôsobom formuje, vieš, takže ona bola tá, ktorá mňa konkrétne dokázala vždy uzemniť, za čo som jej vďačný, čiže nejaký úlet ani nehrozil, kámo, v môjom prípade, vieš. Gábo, a u teba to je čím? Máš pocit, že si ešte takú ženu nestretol, alebo te proste to len baví striedať? A už som asi podľa mňa premrhal všetko, takže už nejako to neriešim a teraz mi je fajn. Mne Denis povedal, že jediná dievča, ktoré ťa naozaj miluje, je jeho dcera. A to mu ver. Takže k deťom ale vzťah máš tým pádom? Ja mám rád deti. Akože to vyznelo blbo. Nie, jasne, mám, áno. Takže vieš si predstaviť, že jedno, aby si mal rodinu? Ne. Vôbec? Neviem, kámo. Neviem. Ja som teraz... Ono vážne jedna vec je predstava, a druhá vec je, že to musí nejakým spôsobom prísť samé. A ty po 7 rokoch vo vzťahu nemáš pocit, že žena už čaká na prstienok? Určite, áno, starý. Není zakrná, v pohodičke. Ti na to aj odpoviem. Priateľka študuje zubarinu, mám pred sebou ešte 2 roky a povedali sme si, že toto bude úplne najdôležitejšie, aby dokončila školu a hneď všetko potom sa to spustí ako lavina. Okay, takže nebudeme určite na nič čakať. To slánky z toho zápiču. Myslel som, že prerazíme 20-tich jak šušnáci, ale nebol som si istý, či by sme to vtedy ešte celé takto ustali. A dnes mám viac o 6 a nezvládam to tiež. A čím viac robíš rap, tým viac sa plníš. No mne sa na vás ľúbi to, že fakt tie roky, čo vás vnímam, tak pri vás vidím v podstate skoro stále tých istých ľudí. To je tiež dôležité, ja, kámo. A to aj o niečom svedčí, podľa mňa. Formujú vás tie ľudia okolo? Samozrejme. Ale aj oni s nami, vieš. Áno, ale to ti... To je také vzájomné, podľa mňa. To ti môže napovedať to, že aký si človek, lebo keď máš ľudí, s ktorými sa dokážeš stretávať niekoľko, alebo od malička dokonca, tak to o niečom svedčí, vieš, že na ktorej, ako máš nadstavené napríklad tie kamarátstva a všetky tieto vzťahy, ktoré sú aj v tejto branži veľmi dôležité, že ten tvoj súkromný život musí byť obohatený o toto. Koľko? Keď ostaneš sám ako prst, kámo, tak to ide podľa mňa dole, všeobecne, vieš. Tam asi nastávajú aj také, že psychické problémy a jedno s druhým potom... Tým sme si prešli všetci. No tak porozprávajte mi o vašich ťažkých obdobiach, to ma celkom zaujíma. Ja si pamätám, že naše prvé debaty boli o tomto dokonca. Prečo? Áno, nechcem baviť vôbec o negatívnych veciach. No, báme sa o pozitívnych veciach. Ja som konečne tak dobre teraz z toho vonku, dobre nadstavený a zrazu tak všetko nejak upratané, vieš. Ono to aktuálne ale je aj neberem lieky. Vec, vieš. Wow. Že to je pozitívna vec, že človek sa z toho nejakým spôsobom dokáže dostať. A hlavne ja mám taký pocit, že dneska je to akože veľmi taká veľká téma. Nemám pocit, že pred 5-6 rokmi mali ľudia toľko problémov. A hlavne mladé decká, vieš. A ja neviem, čoraz viacej úzkosti a depresie. Z neistoty, kámo. Všetko to pramení z neistoty. Určite. A hlavne umelcov asi. Úplne jasné, kámo. Tebe hlava lieta v takých sférach. Všetky tie vzťahy s tými vašimi kamarátmi, všetci tí kamaráti pri vás zostali? Alebo tam bola aj nejaká závisť a museli ste sa s niekým rozlúčiť? To aj keby bola starý, tak to nikdy nezistíš, podľa mňa. Bo nikto ti nedojde povedať, že koko, že ja ti strašne závidím a teraz sa s tebou nechcem baviť. Ale to sú možno, keď sa s niekým najebeš, tak to zrazu z neho trošku cítiť, že si začne doberať, ale tak trošku potom mu povie, že no áno, a moja debata končí tým, že mu len poviem, že čo všetko ma to stálo. Čo to za zvuk vyjebaný? Niečo hra v pozadí. To bolo na piču. Moje debaty s takýmito ľuďmi končia starý veľmi rýchlo tým, že mu len poviem, že čo všetko ma to stálo a koľko hodín do dňa som tomu obetoval a je ticho. Jasne. Lebo si ten človek uvedomí, že ty koko, tak ja som nespravil možno ani polovicu, keď sa tak zhodnotí, vieš. Ja sa s ľuďmi moc nebavím, takže neviem. No, takže ty to máš jednoduchšie v tom. Ty si samotár, že? Trošku. Teba sa to nikto nedojde vlastne na nič opýtať radšej. Kúpeš si domov prosecco a život je krásny. Status. Brutálne.
A to je fakt super, lebo ja už to mám tak nastavené, že mňa sa nikto ani nedojde opýtať. Hneď vedia, že ne. A vy normálne, že chalanie, ladíte, vy normálne, že spívate. Dobre ráno. No, ale tak ako naživo, vieš, no však v štúdiu zaspieval skoro každý už dneska s tou technikou. Hej, no. Ale daj hlas a zaspievam ti aj toto. No poď. A trošku aj budem ladiť možno. Táto vec mi na začiatku dávala strašnú nápiču na koncerte. OK. Yeah. Celý život svíjame o tom, že opustíme rodné hniezdo. Pozerá sa do zrkadla, stále tam vidím malé detstvo. Hey. Nezbavím sa ho nikdy, zostane vo mne navždy. Nehábim sa ho prísť, lebo to cítim tak. Mám úplne uprdele, že si o tom myslíš, mne to nedvíja tlak. Lebo som šťastný, tak mi ten kyslý, nechaj ma dýchať len. Snívať sen, užívať deň, radím sa nazpäť spomiek a daj mi pokoj, malé. Tunak, toto je taká povestná bratislavská ulica, kde stojá kurvy. Kurvy. Keby ste chceli chalani, furt mám double J-ovú kartu, môžeme niekde zastaviť. Len či bude mať čovečko terminál. Alebo podľa mňa bude mať ten... To si ho môžeš kúpiť na celý život. Alebo bude mať ten terminál extrémne rozťahaný. Lode a šlapky. Swipe up. Boats and hose. Ktorá skladba z vašej kariéry má pre vás takú najväčšiu silu? Že keď si to pustíš... Ja ti poviem, najhoršiu. No povedz. Povedz, lebo... Gabo. On nemá rád proste, jak sa máš skladbu, chápeš? No. Ja som z toho v piči. Ale prečo? Neviem prečo, ja neviem. Ja to, ale na koncerty, keď to hráme, ty koľko, tak to funguje extrémne a vtedy ma baví. Čo ja robíte? Pustí, ako na skval. Uh-huh. No jasné. Jak sa to volá? Jak sa máš? Jak sa máš, no poď. Ale ja to nedám. Ja to ne... Starý, ja si to pojedem len kvôli tomu, aby sa to bavilo. Kurva, ešte pustiť po refre. A nemôžeme si aspoň niekam kokot sadnúť k vatre? Gabo, daj hlas. To mi po... Pojel som ťa, ty kokot. Do piče, tomu nemôžeš proste spraviť, vieš teraz. Ale na to máte veľmi pekný videoklip. Áno. Ten sa mi akože fakt ale páči. Ale je to super. Kto vám navrhuje videoklipy? Vizuálne veci si robíte tiež sami? Som sa vyjadril. Ja, vždycky to dáme niekomu. Rôzne, kámo. A vieš, a potom si to odschváľovávame. Ty koko, aké ťažké slovo. Dobre. A si to, vieš, schválime, že či áno, či nie. Potom po prípade prispejeme do toho my nejakým nápadom, alebo iba povieme, že nie. Takže nejsi ten typ interpretu, že čo keď píše skladbu, tak už rovno k tomu vidí videoklip. Ja niekedy ako, áno, ale väčšinou to vidím úplne inak, ako je potom natočené. Presne, lebo ty môžeš vidieť strašnú Ameriku, máš v hlave, hey, že potom zistíš, že si na Slovensku. Že tu sa k tomu akože môžeš priblížiť a potom je otázka, že na koľko percent sa to dá. OK. Takže tak, no. A kebyže máš neobmedzený budget, tak čo by ste natočili? Čo je taká vaša že vízia, že koľko takýto záber by som chcel mať porno na videu? Porno? No. No však, ale tam by si mohol hrať už len ty. Ne, je problém. Ne, všetky, postavy. Mohol by si sa sám prsknúť. Akože... Kto to by si chcel za peniaze? Tak neobmedzený budget, prečo? To je jasné. Chce robiť reklamu na čipky. Už keď s chlapcom, ty kokot, tak sám so sebou. No jasné. Kokoče, normálne som sa pojebal. Pádol som už toľkokrát. Ale neberem to až tak vážne. Posilnil ma každý pár. Jak sa vy cítite, keď... No ale teraz ty asi napíčo. 113, môžem mať 113 tep teraz, kámo. Oh. Fakt? No. Ja ti poviem. Aha, poviem. Ražko, ja mám vlastne... Ja mám za 5-6 už asi na 2 mesiace. Koľko to vyjebalo batériu. To nemáš štýlový nádam. Obrovitánsky tep mám. Keď takto s odstupom počujete tieto veci a idete si tie dropy, ty kokos, tak je to stále to isté, keď si to napísali úplne, v tej dobe? Starý, ale baví ma to. A niekedy mám z vás pocit, že stojdete ešte viac, jak v tej dobe, keď ste to urobili. Asi áno, lebo teraz už podľa... na koncertoch už to linkujeme a jazdíme to úplne inak, úplne sa to tak vykryštalizovalo, že kokot, že vtedy, kebyže to dám takto, ale to je pičovina sa vráca dozadu, no, vtedy som to dal, jak som to najlepšie vedel. Každý víkend v piči z domu cestujeme stále viacej, milujeme túto dobu stále, máme čo povedať stále, my ste vrána, stále má sa chuť najebať. Ja som sa chcel najebať už na tie prvé, viete? Ja, jak vyzerajú vaše také tie bežné dni?
snažím sa, vieš čo, dodržiavať, že aj keď to štúdio si môžem spraviť tak, ako chcem ja časovo, tak že stávam celkom skoro na to, že nevyvalujem sa do obeda v posteli, to mám piči. A bolo to tak vždycky, alebo si sa do toho musel nastaviť? Bolo to tak vždy. Mal som vždy problém s ostávaním, to už aj na strednej škole, lenže ja som hneď po strednej bol v robote, takže nejakým spôsobom som si toto uchoval. A samozrejme má to výhodu v tom, že keď sa v týždni náhodou stane také niečo, že sa najebeme. To sa skoro vôbec nestáva. Tak na druhý deň som aspoň v pohode, že normálne sa vyspím do obeda aspoň, ale to fungujem. Snažím sa, najradšej mám, keď mám nejakú robotu v štúdiu, tak to mať do obeda zmaknuté a potom mám celý deň pre seba. Však ale zase ty to vieš aspoň pekne prepojiť, lebo ty keď sa najebeš, tak som počul, že veľmi rád športuješ. Napríklad, že šprintuješ zo štúdia. Čo si koko? Ako to bolo, Maťko, prosím ťa? Ako to bolo, mi povedz, prosím ťa. To mi ty povedz, že kto ti to povedal. Tak vieš, že... Ako to bolo, špinavci? Jak to bolo, lebo očividne si najväčší pezinský šprinter. Starý, no tam skoro aj jeblo. Kámo, to kebyže vidím, tak reven do dnes. Prisahám Bohu. To bolo normálne, že som mal pocit, že keď si zabehnem domov, to mám presne ti poviem, to je že 2,5 kilometra zo štúdia do mesta. Pardon, tak som si myslel, že trošku vytriezvem. Akurát, že mi to začalo ešte viacej šlapať. Čo si robil potom ďalej? Ledva som vyšiel po schodoch, kámo, som si myslel, že skolabujem. Ale aby si akože nepovedal, že to nikto necení takéto veci, pretože ja to extrémne cením. Tak, ja viem, že ty si jeden z mála, čo si, to môže oceniť. Ty si najväčší šprinter, vieš. Tak aby si mal za to aj nejaké ocenenie, keď už to je taká legendárna vec. Vieš. Najväčší tam, pezinský šprinter. You are a winner. To je super. Wow, Bražka, tak toto teraz budem nosiť. Toto môžeš flexiť na koncert, do ktorého bavili sme sa o tých veľkých chainoch. Toto bude tvoj začiatok. Čo si toto ujebal medailu za najebaný beh. Zobúdzam sa v izbe plnej narkotik. Na duši už o nič nestojím. Kamoši nesvoji už ani nechcú mi naliať, lebo mi jebe. Že najväčšia forma relaxu je pre vás šport? Aktuálne, hej. Tam vypneš hlavu, no. Super. A také, že sadnúť si doma s frajerkou na kokoda pozerať Netflix? Tak ja aj to, ja jasné, to robím, jasné. Lebo niektorí ľudia majú pocit, že sú vtedy neproduktívni, ale každý deň z inou, vieš. Ne, vôbec, kámo, ja sa to nebavím. Ja mám ešte takú halus, že keď dojdeme niekedy nad ránom z koncertu, tým pádom mám samozrejme otočený režim, lebo ja fungujem, ja neviem, od 7 rána každý deň. A teraz, keď ideme na koncert a dojdem o 7 ráno len domov z koncertu, tak idem do roboty. Tak mi nevypne hlava a potrebujem, ja neviem, si buď zapnúť, že neviem, na chvíľu Xbox, alebo si ešte pozrieť nejaký film. Až potom ma to uspí, lebo ja som ešte nahypovaný, alebo neviem čo mi. To sa mi ináč raz stalo, že sme hrali v stredu a vysadili ma rovno v robote, ešte ožratého. Super. Najlepší deň v môjom živote. A toto a ty si došiel do roboty a povedal si, že upokojte sa. Ejde, dobre. Je strašná hláška do píče. Kolega mi ove, ty kokos, povedal, že ty sa trošku prespí. No. Som nahebaný. Som pekne nahebaný. Som nahebaný. Som pekne najebaný, som najebaný. Hej, ty si spievaj s nami, som. Toto vec, ktorú keď udreš prvýkrát na koncerte, tak si to... Všetci, môžete aj do všetci. No, všetci to poznajú, presne. Kľúč super. Na hit. Super. Toto je tak, že pre všetkých Slovákov som dal zahrať. To je dobrá vec. To je výborná. No a vy ste aj tak napriek tomu, že ste tu dlho, tak ste stále taká tá mladá generácia tých rapperov, veľa podľa mňa tých mladých rapperov. Áno, aj sa to tak podľa mňa vníma stále. My budeme navždy mladí, starí, tak to s nami tak ide. A čo hovoríte na ten trend drogy, drahé veci požičané? Nek si dajú. Zlaté zuby. Ja by som vyhádzal Tatrovku. Normálne s plným oným. S lopatou do nosa. No. Ale by si tak ničil akože konkurenciu. Berte si. Drogy som, nejak som k tomu... Stačila mi, Bráško, skúsenosť trávou a pochopil som, že toto není cesta. Mm.
Ja by som sa hneď mohol presťahovať na pinelku v Pezinku okamžite, po jednej dávke niečoho. Ja to mám podobné. Takže, bohužiaľ, alkohol je tiež droga pre mňa. A to si myslím, že stačí, tam to celé začína aj končí. Tak. Nepíte drogy a neberte alkohol. Ľuďom. Neberte ľuďom alkohol a už vôbec nie mne, prosím. A ja vám ani nepožičiam. Do piče, že nepíte drogy a neverte alkohol, wow. Ja by som ani nikomu nedal napiť z alkoholu, starý, lebo v tomto som dosť majetnícky. No, ani vlastne časť práca ani nestihnú napiť. Ja mám vražko, akože veľký sosak. Vieš čo mi robí, ty kokos, to je najväčšia bomba, že vždycky ostane. Proste tak, ja neviem, že deci a pol, na konci ne, a tak čakám vždycky, že si to rozlejeme, ne, a on to chytí, a už jak dopíja poslednú, no, už periférne vidím, ne? Už periférne na mňa pozerá, že ježiš, brácho, zase ti nenechal. Ty si ale raz to bolo tak, že čo ti jebe, že ty si mi fakt nenechal. A on už to proste robí teraz, že no, neviem, že či náschval, ale už to tak vypaluje, že ja sa strašne ťah, smejeme ja na tom. Ja mám taký ťah, že normálne sklenenú fľašu trošku ohýba. Alebo mne to vťahne papulu donútra. Skvár, ty kokot. Toto by som odporúčal babám, ktoré si chce dať botox, tak sa len treba dobre one. Dobre si treba potiahnuť z fľaše sklenenej. Dojdite na tréningku. Upraví ti pery. 3, 4, 5, 6, snívať naše sny, nechaj prežívať tie dni, nechaj nás dookola robiť tie isté chyby, nechaj dýchať ten kyslý, nechaj dobírať ten drink, my chceme stále žiť. Čo by ste robili, keby ste nerobili hudbu? To je taká asi tucnová otázka, ale je to podľa mňa celkom akože podstatné. Ja viem, že vy si to asi dva ani neviete predstaviť. Už práve, ja práve, že viem, ja by som robil toto, čo robím teraz. Bol by si aj ty týpek. Úplne, aj. To isté. A furt najebaný. No asi, hej, to isté by som robil, fakt, úplne. Aj vo voľnom čase, aj všetko, proste by som nerobil hudbu. Už po tých rokoch je to akože nepredstaviteľné, ale tak asi by som určite niečo robil a snažil by som sa to robiť čo najlepšie. A chcel by som byť aspoň v nejakom slova význame úspešný, vieš, v tom, čo by som robil. A vy fungujete? Nikdy by som sa neuspokojil len s tým, že vždy som chcel robiť niečo naviac popri všetkom. Takže nestačilo by mi, že mi chodí iba nejaká stála výplata a musel by som popri tom robiť ešte niečo. A vy sa hráte s takouto myšlienkou, že chceme tu byť navždy, že vytvoriť dielo, ktoré proste nikdy neodíde? To už, ja si myslím, to už sa podarilo. To už je, kámo. Pokiaľ to nevymažu z digitálu. No. Takže už sa cítite byť v tej pozícii? Ja si myslím, že hej, kámo. Akože už keď spravíš proste veci, ktoré sa... Minimálne sme majú, sa tu nejak zapísali určite. Ktoré majú hrateľnosť nad milión, tak podľa mňa na teba už nemôže zabudnúť jednoducho. Akože môže postupne, ale vždy to môže už nejaká generácia... 50 rokov ťa niekto možno môže nájsť, opraší, vieš, na nejakej oldies diskotéke, vieš. OK, no jasne, však lebo oldies budeme počúvať my. Ono dneska, vieš, ak to je s hudbou, že strašne, strašne veľa vecí sa robí a žije sa čoraz rýchlejšie, čiže o to viacej sa na tie veci skôr zabudne, takže ja si myslím, starý, že nás sa darí robiť hudba, ktorá není iba na jedno vypočutie. Chvála Bohu. Futbal. Je to už len... Na semafor, pôjdeme doľava. Tuto? Hej. Koľko to bude? Ja som vedel, že to budú motokary. Normálne som to chcel tipnúť, kámo. Mohol. Vyhral by som... elektrické? No. Na tých som ešte inak nešiel. Ešte si netipol. Podľa mňa som to ale úplne vedel. Podľa mňa ne. Podľa mňa nepojme na motokári, starý. Ale minimálne tam musíme zaparkovať, chlapci. Ideš. Piče. Strašne som sa dosral teraz, ty kokot. Poďme rýchlo, lebo normálne... Mal som si zobrať kombinézu, rukavice, barčo. Kokot, sorry. No môj si... Ty takto uťal, ty kokot. Jebe. Ideme doprava? Ty kokot. Tam dozadu parkovať. Vyvrala mi riť. Grc. Už si myslia, že ma prekukli, ale Tomáško je nepredvídateľný. Poď sa ma. Ja som vám hovoril, že budeme robiť niečo, čo ešte asi nerobil nikto na svete. Gabo, ty si dobrý v tomto. Budeme hrať dobar. Akože z motokár. A ty budeš šoporovať. Nech sa vám páči vaše dresy. Poďte sa chystať. Tak popiči, tak to ma baví. To ja s tebou pojem rýchlo a ty budeš takto držať okejku iba. A budeš piči z toho. Dobre, áno. Budeme sa s tým len byť, že kto trafi Tommyho v najväčšej rýchlosti. Nemôžeme hrať to. No chalani, ja vás vítam už u mojich kamošov Max 60. Vymyslel som si na vás takú kulehu,
troška ma urazilo, že ste si mysleli, že som predvídateľný, ale to tak není. Ideme vyskúšať teda aktivitu, ktorú asi ešte nerobil nikto na svete. Že si tak nápol predvídateľný. Motokári boli predvídané, ale toto ne. Toto si prekvapil aj mňa, no. Máme štafetu a úlohou bude teda Maťo šoferuje. Gabo má hokejku, každý robí to, čo vie. Aby to bolo jednoduchšie, tak sme zobrali... Zoberieme si loptičku, aby to bolo troška jednoduchšie. Na konci strelíme gól, budeme počítať časy. Aby to nebolo úplná kokotina, že každý robíte to, čo viete, tak sa potom aj vystriedáte, dobre? Dobre. Dohodnuté, ideme na to? Jasné. Tak poďte chodky. Poďme. Ideme slalom a na konci tie kúžle, to je bránka v tej cieľovej rovinke a strieľate gól. Čiže úplne najlepšie by bolo, keby to tam niekto naozaj aj donesie tú loptičku a trafi do... Áno, bolo by to super, budeme sa to snažiť docieliť. Raz, dva, tri, do piče. Takže idete prvý, či my? Vyhral som na to, že sa najprv pozrieme, ak im to nepojde. Potom si to vyskúšame, ak to nepojde. Brutálne hokejky, to kde ste zohnali? Sekači. Helmy sú tiež super, pokoc. Smrad je tak, jak keby sa tam niekto vysral do nich, ty kokos. 3, 4, 5. Počkaj, lebo Denis je kokoc. Nepočuješ? 3, 2, 1, poď. Rýko, poď. Poď, dajme tempo. Rátaj čas, rátaj čas. Teraz máme ísť takto? Áno, ne, poď takto rovno. To dobehni ju tú loptu do piče, tam je! Minúta 18 a 17. Pozor! Čert! Je tam! No a 46. Zatiaľ sme na tom na piču, Denis. Asi, hej. Však... Ako sa to robí do piče? Druhý pokus, 0,46 máte. Koľko? 0,46. To si si vymyslel, to sme tam nemohli byť tak dlho. Chlapci sú zatiaľ vysmiatí, ale nezabúdajte, kto tu má dres a kto beha v rúžových tričkách po trati. Beru, beru, beru! Poď! Do piče, no! Predbieha nás lopta! Beru, vydlabiu, vydlabiu! Vydlabiu! Čiže peknú pičovinu ste si vymysleli. Pohode. Teším sa z vás. Kolo to bol nápad, určite Tommyho, že? Preznaj asi tá červená, že? Pozor! Štart! Poď. Kurva vyjebana malá. Poď. Doľava. Ešte. Dobre, poď. Dobre. Toto bola ale veľmi poctivá hra, chlapci. Ideme na výhodu, že a teraz sme mali dobrý čas? Nepovieme.
Kokot, podľa mňa brutálne. Podľa mňa to závodol vypnúť. Na schvál. A ja presne viem, že čo sa stane. Dobre, výnimočne. Výnimočne. Ale ešte si dáme zápas aspoň v rýchlosti, poďme na to. Akože v pohode si mladší, ale šoferuješ jak dedo. Tá motokára je na 99,9% dojebaná podľa mňa. Myslovno, aké by to proste išlo samé. Je pravda, že ty máš 60 a ja mám 100. Kalani, veľmi pekne vám ďakujem, že ste sa na to nechali zase ukecať. Vy ste už starý harcovník. Ja sa teším. Mám pre vás ešte záverečnú úlohu. Vy už asi viete aj čo. Uh-huh. Potrebujeme súťažnú otázku. Takže vaša kamera a pýtajte sa. Súťažná otázka je? Znie, že koľko včera vypil Gabo fliaš. To je veľmi podstatné. Deň padlo pred týmto natáčaním, koľko fliaš som vypil. Napíš nám to dole do komentáru. My v ďalšom automate vyžrebujeme výhercu. Výherca dostane nový album od chalanov. Takže zatiaľ sa držte, množte sa medzi sebou a buďte na seba dobrí kokoti. Poď so mnou, pokoj. Nenechaj sa budiť so snou. Non stop, tempo. Vyletíme spolu po strop. Ja si robím piču, lebo sme mali ísť 12.15 a už je to o jednej. Tak hovorím, že som sa mohol ísť kurva 60 krát nažrať. Čakám tu jak kokot obutý.